Ak nie, tak prejdeme do bodu 8. Týmto pádom aj chcem poďakovať, samozrejme, nech sa páči, ľudia by ostať, ale chcem poďakovať zástupcom Bielej stopy. Do bodu 8. Ja mám jednu informáciu, ale čo povedané informáciu, ktorú podá pani inžinierka Nováková. 13.10. na pracovnom stretnutí poslancov bola podaná informácia zamestnancov mesta, referentov, ktorá má v agende výber daní, súhrná informácia o nemenovanom daňovom subjekte. Toto vystúpenie požiadam členovia mestskej rady. Informáciu, ktorú teraz podali viceekonomické oddelenie inžinierka Nováková, je daná ako pripúšťa ako daňový poriadok a po tejto informácii nebude možná žiadna diskusia tak, ako sme sa dohodli poslanci na stretnutí pracovnom 13.10.2014. Takže teraz poprosím pani inžinierku Novákovú. Táto informácia sa týka chránení údajov podľa osobitých predpisov, to znamená daňového tajomstva podľa paragrafu 11 daňového poriadku. Vzhľadom k tomu, že zasadanie mestského zastupiteľstva je verejné, nie je možné zverejniť konkrétne údaje o daňovom subjekte, ktoré správca dane získal pri správe daní. Napriek tomu by sme radi zaujali stanovisko a uviedli na pravú mieru informácie, ktoré odzneli na zasadnutí mestského zastupiteľstva 16. septembra 2014 z úst obyvateľa, ktorý verejne vyjadil nespokojnosť s tým, ako správca dane vedie proti nemu ako daňovému dlžníkovi mesta daňové konanie. Vyhneme sa všetkým zákonom chráneným údajom a nebudeme menovať daňový subjekt ani výšku daňovej povinnosti či daňového nedoplatku. Mesto Kremnica ako správca dane z nehnuteľnosti vedie daňové konanie voči daňovému dlžníku, ktorý nezaplatil daň vo väčšom rozsahu za viacero zdaňovacích období. Tieto nedoplatky správca dane zabezpečil zriadením daňového záložného práva k nehnuteľnostiam daňového dlžníka, lebo z doterajšieho prístupu daňového dlžníka k plneniu si daňových povinností je dôvodná obava, že vyrobená daň nebude dobrovoľne uhradená. Tieto nedoplatky vyplývajú z právoplatných a vykonateľných rozhodnutí správcu dane za daň z nehnuteľnosti. Na skutočnosti rozhodujúce pre zistenie, vyrobenie, zabezpečenie a vybratie dane, ktoré nemajú ekonomické opodstatnenie a ktorých výsledkom je účelové obchádzanie daňovej povinnosti alebo snaha o získanie daňového zvýhodnenia, na ktoré nie je daňový subjekt oprávnený, nemôže správca dane prihliadať. Voči postupu správcu dane sa daňový subjekt odvolal. Správca dane ako prvostupňový orgán môže odvolaním rozhodnúť len ak mu vyhovuje v plnom rozsahu. Prvostupňový orgán o odvolaní nerozhodol, preto ho podľa zákona postúpil spolu s úplným spisovým materiálom a predkladacou správou na nestranné a odborné posúdenie odvolaciemu orgánu, ktorým je finančné riaditeľstvo Slovenskej republiky v Banskej Bystrici. Dňa 6. októbra 2014 správca dane obdržal rozhodnutie z finančného riaditeľstva Slovenskej republiky, ktorým bolo potvrdené rozhodnutie správcu dane o zriadení záložného práva. V rozhodnutí finančného riaditeľstva sa konštatuje, že mesto Kremnica neporušilo zákon a že nabídka premlčania daňových nedoplatkov daňového subjektu nebola oprávnená a správca dane je povinný tieto nedoplatky vymáhať. Taktiež potvrdilo postup správcu dane pri zriadení záložného práva ako správny v súlade s daňovým poriadkom. Proti tomuto rozhodnutiu nie je prípustné odvolanie, to rozhodnutie je záväzné tak pre daňový subjekt, ako aj pre správcu dane a osoby zúčastnené v tomto daňovom konaní. Správa daní je neverejná, tento postup je len vecnou reakciou správcu dane na subjektívny tendenčný výklad daňových zákonov dotknutým daňovým subjektom. Je súčasne ale potvrdením, že správa miestnych daní v meste Kremnica sa vykonáva v súlade so zákonnými a všeobecne záväznými nariadeniami a chránia sa záujmy štátu a mesta a dbá sa pritom na zachovávanie práv a právom chránených záujmov daňových subjektov a iných osôb.
Ďakujem za podanú informáciu inžinierky Noviakovej. Má niekto do bodu rôzne? Pardon. Nech sa páči, pán poslanec Kašťan. Prišiel nám mail zo stavebného oddelenia, ktorom nám bol preposlaný list vyššieho územného celku Banská Bystrica, ktorý sa týkal rekonštrukcie telocvične z havarijného fondu. Ja sa chcem spýtať, prečo sa tejto veci konalo tak neskoro, lebo tam bol dátum septembrový a Igor, ty si už spomínal vo februári, že bude nejaká výzva, alebo že budeš sa angažovať v tejto veci, tak chcel by som sa spýtať, prečo až septembrý bol poslaný tento list. Čo sa týka celého postupu práv, či projektových, alebo či už aj podanie žiadosti, vám predstavuje aj súpis za môžeme potýka pán vedúci oddelenia výstavby. My sme sa, myslím si, že jasne dohodli tu u mňa v kancelárii, že sa budeme angažovať, akým spôsobom sa budeme angažovať. Povedali sme už v decembri, že vlastne čo zamýšľame s mestskou telocvičňou, akým spôsobom sme mohli získať na ňu peniaze. Celý postup bol až tým, teda, že sme to schválili až v februári, tak celý postup vlastne, ktorý prebehol, vám poviem pán Sikore, aj vám potom poviem na záver k žiadosti a odpovedi k žiadosti. Takže poprosím, aby si mohol sledu danosti, aký išiel od začiatku, od februára až do tohto obdobia. Som teda informoval o časovom postupe prípravy rekonštrukcie telocvične, s tým, že viem a potom poslať tento doklad aj elektronicky, aby ste sa mohli presvedčiť o ktoré boli prijaté. 13. februára bol schválený mestský rozpočet na rok 2014, v ktorom bola stanovená čiastka potrebná na obstaranie projektovej dokumentácie a na tomto zastupiteľstve vlastne bolo tiež rozhodnuté o tom, že telocvičňa sa presunie do správy základnej školy, aby sa dali uplatniť teda určité kroky financovania s prostriedkom ministerstva školstva vyčlenené na havarijný stav. To bol teda prvý krok, keď sa rozbehli určité prípravy. V mesiaci v marci potom prebiehala príprava určitých podkladov, pretože istým spôsobom sa hľadala forma, pretože veci sa vyvíjali. Kde si ešte minulý rok sa možno uvažovalo o práve strechy, o tých havarijných veciach, o nejakých výmena okien. Postupne sa tak nejako dospelo k názoru, že by bolo hodné vlastne celú telocvičňu rekonštruovať komplexne a neriešiť poďme tie výročie veci. Vznikla tam požiadavka na prístavbu a tak ďalej. Takže tieto veci sa nejakým spôsobom tak upravovali. 4.4. teda, keď sa tie podklady všetky nejakým spôsobom dali dokopy, tak sa zverejnila výzva na spracovanie projektovej dokumentácie komplexného odnávateľa zvyšne. 16.4. teda za 12 dní bola vyhodnotená ponuka ukrádačov na projektovú dokumentáciu a zišiel teda víťaz, z ktorým sa 6. mája podpísala zmluva o dielo s tým, že projekt mal byť dodaný do 30.6.2014. Celý tento čas sa viac menej riešilo jednak financovanie a hovorilo sa o tom, že najhavarinejší stav sú strechy. Sú strechy nad samotnou halou, ale aj nad priestormi, šatní a tak ďalej. Počas spracovania projektovej dokumentácie, keď projektant pozrel stav strechy, najmä nad halou, tak konštatoval, že tie nosníky sú dosť tak divne alebo neštandardne umiestnené na takom určitom nosníku a že je to nebezpečné a odporúčil teda zmenu nosnej konštrukcie strechy. To sa stalo konkrétne na statické stanovisko 23.6.2014.
samozrejme bolo treba túto situáciu vyhodnotiť vedení mesta, takže následne teda mesto rozhodlo, že sa vyrieši nová konštrukcia, že tie nosníky otrové, ktoré sú tam, je neúčelné použiť, ale poďme prekryť tú halu, ale teda, že by sa robila nová nosná konštrukcia, ktorá sa tak umiestni na tú strechu, aby to bolo v súlade s predpismi a technickými normami. A teda 30.6. bol uzavretý dodatok k zmluve o dielby 2020 roku. Projektová dokumentácia už dodaná a predlžila sa lehota na dodanie projektu 31.7.2014. 31.7.2014 nám bol projekt dodaný. To sú kroky také, lebo my sme dovtedy nemohli žiadať o nejakú dotáciu, ak sme nevedeli vyčísliť náklady, takže poďme oprava, výmena strechy potrebovala a zároveň vlastne tie náklady alebo to riešenie havarijného stavu malo zapadať do celého komplexu rekonštrukcie telocvičenia, aby sme nevynakladali financie na niečo, čo by pri tom celkovom riešení proste vytváral nejaký problém a muselo by sa to prerátať. Takže ten projekt bol dôležitý preto, aby sme mohli žiadať dotáciu. A vlastne sa aj vedelo, že tá dotácia bude o nej rozhodované až desi v jesenných mesiacoch. Takže ten priestor bol a nebol dôvod v tomto smere veci nejako uháňať v tých jarných a letných mesiacoch. Takže 31.7.2014 sme dostali projektovú dokumentáciu, a v mesiaci havu sme teda začali hneď pripravať podklady k žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov na havarijnú situáciu v objekte telocvične na strechu. Ale v tom čase, vlastne keď my už de facto mali pripravené podklady, že ideme žiadať o dotáciu na havarijný stav strechy, vlastne nastala skutočnosť, že tam odišli z tých 4 kotlov, v tom čase ešte boli funkčné 2, a odišiel ďalší kotol a ostal tam funkčný, teda jeden. No a vlastne teraz to bolo treba vyhodnotiť, čo je naliehavé. Tak sme v podstate túto informáciu vlastne predložili vedeniu a vedenie rozhodlo v tom, že teda na to, aby telocvičňa mohla fungovať, ešte tá strecha de facto môže vydržať, ale bez kúrenia, bez toho, aby sa tam temperovalo a kúrilo, nie je možné. Takže museli sme veci zmeniť, a ako prioritu, ako havarijný stav sa vyhodnotilo teda kúrenie, tomu bolo treba vlastne pripraviť iný podklad. Takže v druhej polovici mesiaca august sme obstarali odborný posudok na stav kotolne. 4.9. sme ho dostali odborný posudok kotolne, ktorý konštatuje, že kotolňa ako celok je nevyhovujúca, morálne a fyzicky opotrebovaná, stav vyhodnotený ako havarijný. To bol teda dostatočný podklad, aby sme mohli žiadať dotáciu na havarijný stav kotolne. 4.9. sme to teda dostali. 8.9. sme spracovali žiadosť o poskytnutie finančných prostriedkov na havarijnú situáciu stavu kotolne. Teda v tom momente nastal ten okamih, že sme žiadali dotáciu ministerstvo školstva. S tým, že použili sme tlačivo, ktoré je zverejnené na stránke ministerstva školstva, formulár na riešenie alebo na žiadanie dotácie na havarijný stav, kde sú teda presné prílohy, čo tá žiadosť má obsahovať. Všetky tie náležitosti boli splnené, žiadosť bola podaná. Zároveň ale sme začali rozmýšľať aj teda o nejakom pláne B, lebo predsa sú to dotačné peniaze, ktoré boli neisté a my sme mali vyčlenené v rozpočte určité finančné prostriedky na to, aby sme mohli stavu čas teda veci prefinancovať, tak sme začali sa pripravovať vlastne aj na takú variantu, že dotáciu nedostaneme a aby sme teda dokázali kúrenie a prevádzku telocvične zabezpečovať, tak sme začali pripravovať podklady na to, že si vysúťažíme sami, ak by sme nedostali dotáciu a mohli proste zabezpečiť výmenu kotlov a tak ďalej prevádzku, tak aby cez zimu telocvične fungovala. Taká situácia v podstate aj nastávali 6.10.2014, teda nedávno, tam bolo
Košica odboru školstva, ktorým oznamuje, že požiadavku na riešenie havarijnej situácie nemôžno zaradiť do zoznamu požiadaviek havárií. Tie dôvody, prečo to tak je, sú vám boli teda prezentované. Domnievam sa teda, že my sme tú žiadosť napísali tak, ako bola pretlač. Je tam jasne deklarované, že tá telocvičňa je v správe školy a nebol žiaden problém, aby sme taký ten protokol, ktorý teda nie je štandardne súčasťou žiadosti o tom, že toto zariadenie prešlo pod správu školy, aby sme ho doplnili a domnievam sa, že tie podmienky na poskytnutie dotácie tam boli splnené. Napriek tomu sme teda dostali takéto negatívne stanovisko, takže nastala tá situácia teda toho plánu B a hneď teda, ako sme oficiálne tento list dostali, teda hneď 6.10. sme aj zaslali výzvu na predloženie cenovej ponuky v rámci prieskumu trhu, to znamená, tam sme museli dodržať zákonný limit do 36 000 € rozpočtu stavebných prác, aby sme mohli robiť prieskumom trhu, to znamená osloviť troch dodávateľov, z ktorých jeden dá najvhodnejšiu ponuku na rekonstrukciu kotoľa. Tam sme naozaj už nemohli čakať a tam sa to fungovalo v tom režime, že sme išli veľmi rýchlo a mali len 4 dni na to, aby nám predložili cenovú ponuku. 10.10. boli ponuky predložené, 10.10. sme aj súťaž vyhodnotili a v súčasnosti je pripravená na podpis zmluva o dielo so zhotoviteľom s tým, že práce na rekonštrukcii kotolne v hodnote cca 24 000 sa začnú 20. októbra a skončia do 28.11.2014. Takže taká je genéza vlastne to, že jednak sme boli viazaní zákonom o verejnom obstarávaní a ostatnými predpismi na to, aby sme dostali nejaké zabezpečiť. Túto informáciu vám pošlem aj elektronicky, aby máte teda vedenie súhlasí, aby sa informácia dostala, ale tak a tak je. Ďakujem. Ja by som ešte doplnil. Chcem pochváliť aj takto verejne oddelenie výstavy a hlavne jeho vedúce, že sa osobne zasadil pri riešení tohto problému a chcem vlastne upriamiť pozornosť vašu, aj sme vám vlastne poslali tie dve tlačiva, dva formuláre, ktoré išli z mesta ako žiadosť, bez komentára aj jeho odpoveď. Keď si otvoríte odpoveď z okresného úradu odboru školstva, tak vlastne v tom prvom odstavci sa zaoberajú len takou všeobecnou formulkou s tým, teda, že naša žiadosť vlastne berú ako keby štatisticky tú našu žiadosť. Zaujímavé je druhý a tretí odstavec v tom, teda, že nepovažujú havarijnú situáciu, teda telotiču za havarijnú situáciu a pritom je vlastne stále potom nebol posudzovaný ako havarijný a spravila to vlastne, alebo teda osvedčila to odborne spôsobila osoba. My sme v žiadosti v treťom odstavci, keď si pozriete, my sme v žiadosti nehovorili o nejakej mestskej telotične, neviem, skáď mali to teda túto informáciu o nejakej mestskej telotvični. My sme takúto informáciu nedávali. A na konci tohto tretieho odstavca v odpovedi sa píše, teda, že sa nevyužíva výhodný vzdelávací proces žiakov a školy. Proces žiakov školy. Ja aspoň neviem, že by na Slovensku existovala nejaká školská telocvična, ktorá by sa inak nevyužívala. Ale do obeda pre žiakov a po obede pre verejnosť. Takže veľmi zaujímavá odpoveď. Snažili sme sa, aby sme vlastne tieto financie získali. Nepodarilo sa nám to a tá odpoveď je prinajmenie pre nás čudná. Nech sa páči. Vieš, lebo jeden z dôvodov, ktorý Juraj Kulvet bol práve táto telocvičňa, kde je rekonštrukcia, pretože ako všetci vieme, dobre je v avarijnom stave. Ja sa teraz pýtam, že aké riešenie bude? Zavrieme ju na zimu, alebo aké teraz riešenie bude? No riešenie vám povedal, že to je trošku pán Fiktor, myslím, že to je to čo. Ďakujem, čo je pán Vladov. My chceme
všetko preto, aby kotolňa fungovala, teda aby prevádzka telo kľúče bola zabezpečená. Po tej stajnej stránke si myslím, že to tak. Že? No tam je viacej havarijných vecí, ale to len táto kotolňa. Dobrý deň, nech sa páči, pani Čichová. Čím sa tiež pridávam, že vlastne odmenovárať sme chceli, aby sa telocvične rekonštruovala komplet. A že aby sa vypísal, mali sme nejaký projekt starý, hantá, super, pamätná, však bol nejaký starý projekt, na telocvičnú už. No, ja neviem, čo bolo, ale proste projekt asi bol len správny, projekt to asi nebolo. A viem, že sme hovorili, že projekt niekako treba oprášiť, ak sa dá, že proste v tom zmysle ho prispôsobiť, ale v podstate od januára sme ho počúvali, je to na dobre cestne, rokuje sa. Jasné, že si nepovedali, že 100% to dostane. Ani raz sme toto nepočuli, aby som povedala pravdu, aby nikto si to zle neinterpretoval, ale od januára sme to stále počúvali, že sa jedna. A ako v podstate... Havarijný stav telocvične je už 2 roky, o to, o čom vieme, že neinvestoval sa tam. A mňa to ozaj mrzí, že tá telocvične sa v podstate nepohla dopredu vôbec za celý rok v takomto smysle. Ak je teda projekt urobený, dobre, pohol sa aspoň projektovo, ale chceli sme peniaze vziať a tú telocvične komplet spraviť. A nečakať, či bude havarijný, nebude. A takto sme sa vlastne nedopracovali k ničomu a stratili sme ďalší rok. Iba to oprosilo zvyčne. Ďakujem. Mne sa páči, budú rôzne. A ja sa pridám k tejto téme, pretože ja to vrátim ešte ďalej. Prvýkrát sme sa začali rozprávať o zlom stave telocvične. V prvom volebnom období bolo to niekedy možno v roku 2007-2008, kde sme uvažovali o rôznych možnostiach, ako dostať telocvičnú do lepšieho stavu. Intenzívnejšie sa začalo o tom rozprávať v druhom volebnom období, teda v roku 2010-2014. A vyjadrujem sklamanie nad tým, že aj napriek tomu, že bolo zo strany poslancov vyvinuté, myslím si, až príliš veľké úsilie na to a upozorňované na technický stav telocvične, nebola vôľa prijať úver a poriešiť to. Dnes sme sa dostali do októbra 2014, kde konštatujeme, že vlastne peniaze na riešenie havarijného stavu telocvične nemáme. K tomu sa pridal ďalšia havária v tom, že už nie sú funkčné ani kotle. Veľmi ma to mrzí, pretože sme svojím spôsobom možno aj ohrozili ľudí, ktorí v tie priestory budú využívať a dnes nedovolí povedať, že čo bude, ak padne viacej snehu a tá konštrukcia, o ktorej hovoril pán Sikora, nevydrží. Takže mňa osobne to veľmi mrzí a to pre mňa veľkým sklamaním. Ďakujem. Nech sa páči, či bodu dôvodne. Nech sa páči, pán Sikora. By som chcel nejakým spôsobom doplniť, že mrzí ma také určité sklamanie. Na druhej strane je to takou istou negáciou tej roboty, ktorú sme v tom smere spravili, ja som takto vnímal a chcem vlastne tak informovať. V predchádzajúcich rokoch bolo na projektovú dokumentáciu, alebo v predchádzajúcom roku bolo na projektovú dokumentáciu vyčlenené mestské rozpočty asi 3000 eur. Možno, že sa uvažovalo teda len o určitom plátaní alebo o nejakých dielčích úpravách. My sme do nového rozpočtu 2014 návrhli vyššiu časť, keď sme ocenili a respektíve sa uvažovalo, že prechádzame na komplexnú rekonštrukciu. A môžem povedať aj z tejto pozície, že Kremničan, projektanta, môžem ho aj venovať, pán inžinier Králik, odviedol kus dobrej roboty, pretože behom troch mesiacov spracovali, si myslím, že kvalitnú dokumentáciu, ktorá neriešila nejaké dielčie veci,
kde sú teda výmeny okien, zateplenie, úplne nová podlaha v tej hale, mení sa výška, ktorá bude zodpovedať nejakým štandardom súťaží, ktoré doteraz akože neboli splnené. Komplexne sa mení to hľadisko, nové sedadlá, projekt, ktorý sa, ak sa podarí teda nájsť finančné prostriedky, tak tá telocvičňa bude naozaj, by som povedal, pýchlo mesta, nebudeme sa musieť na to hambiť a určité veci, že to dlhšie trvalo, ale neriešili sme proste možno, že také kozmetické úpravy a naozaj riešime komplexne a preto my aj pre budúci rok navrhujeme ten rozpočet, ktorým som ten rekonštrukcie okolo 700 tisíc, nie je to maličkosť a rozhodne sa iba nepodarí zrealizovať aj ten rok a práve bude záležať veľmi od zastupiteľstva, či sa nájdu finančné prostriedky, pretože pre budúci rok dávame do rozpočtu vyše 200 tisíc na ňu. Bude sa musieť čo si vyskladať, ale teda chcem vás to vlastne poprosiť perspektíve, aby ste sa nejako stotožili s týmto projektom, pretože si myslím, že je dobrý a bude na prospech veci. Ďakujem. Nech sa páči, pani Mišiková, čo neduje. Pán Sikora, my sme práve na začiatku do tohto kalendárneho roka deklarovali, že chceme tú telocvičňu komplet opraviť. Aj my sme ako poslanci hovorili, vlastne preto sa aj ten projekt išiel do tej projektovej dokumentácie, že chceme, že nie že len teda okná chceme vymeniť, ale že tá telocvičňa potrebuje, kedysi bola veľkou pýchou mesta a okolia, pretože to bola jedna špičková telocvičňa postavená svojho času, veľkosťou, vybavenosťou a tak ďalej. Čiže bolo by dobre, ak sa nám to podarí znovu, tým telocvičňu, keď už máme nejaký ten základ. Aby sme boli ochotní aj tie finančné prostriedky, ten úver si zobrať. Čiže o to sme viac sklamaní, že v podstate sa to, čo sme veľmi chceli ešte robiť tohto roku, je to kus práce, podľa toho, ako výber, máme, ak máme dobrý projekt, konečne máme dobrý projekt, podľa ktorého sa bude dať robiť, tak bude záležať na ďalšom zastupiteľstve a vedení, aby sa ten projekt posunul ďalej. Budem rada, ak sa to podarí. A bola by som ozaj veľmi rada, keby tá telocvičňa už konečne dostala to, čo potrebuje. Tak ako sa škola robila jedna, ako sa robí, začala sa druhá škola, tak takisto, aby sa aj tá telocvičňa, je to pre žiactvo, aj pre dospelých, pre všetkých, tá telocvičňa je ozaj využívaná širokým spektrom ľudí, takže bolo by ozaj dobre, keby sa to podarilo. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Pračková. Ja by som k tomu ešte chcela pár slov. Inak je to teda pre nás sklamaní, ale sklamaní myslím, že to bude aj pre obyvateľov mesta, ktorí telocvičňu navštevujú a ak sa naozaj túto zimu stane, že telocvičňu bude nutné zavrieť, že sa tam neurobia aspoň minimálne úpravy, ktoré by udržali prevádzky schopný telocvičňu nejak počas zimy, tak o to viac budú sklamaní obyvateľia mesta, ktorí ju v hojnom počte využívame v zimných mesiacoch a asi my ťažko budeme obhajovať alebo nejakým spôsobom vysvetľovať ten postup, ktorý zaujatý bol. Tak ako pán Sikoraj vyslovil teda takú víziu v tom, že aby teda sa zastupiteľstvo stotožnilo s projektom a aby finančné prostriedky boli do telocvične dané, myslím, že v tomto problém nebol, pretože poslanci sa naozaj snažili hľadať jednak investovať do telocvične a hľadať spôsoby. Keďže rozpočet v rámci kapitálových výdavkov bol taký, aký bol a z našich finančných prostriedkov by sme to neboli schopní zabezpečiť. Úver bol možnosť, ktorá nebola vedením mesta odsúhlasená. Vedenie mesta prišlo s inou alternatívou, ktorá nevyšla. A vlastne tým sme stratili niekoľko rokov a možno aj teda určite sa ten stav telocvične tými rokmi ešte viacej zhoršoval. My už len nakoniec teda poviem k tomu, že verím, že budúce zastupiteľstvo sa k tomu tiež postaví a že budúce vedenie mesta sa zodpovednejšie postaví k tomu, v akom stave máme objekty a či je dôležitejšie mať ušetrené finančné prostriedky alebo vyhovujúci stav budov, ktoré si to zaslúžia. Ďakujem. Ja len pripomienku k tomu poslednému. Čo sa týka úveru, k tomu sa aj vyjadrovať nebudem, ale čo sa týka telocvične a snahy, aby sme získali peniaze, myslím si, že sme hľadali spôsoby,
teda osobne ja aj s pánom Sikorem, ako získať peniaze. A že nám to nevyšlo a že nám to nikto údajne prekazil, máme o tom aj informácie z okresného úradu v školstve, že tam bol priamy kontakt z mesta, sme tieto peniaze nedostali. Takže k tomu toľko. Takže týmto pádom uzatváram bod rôzne a prejdeme na bod interpelácie, nech sa páči. Ja by som chcel ešte, aby si tu vysvetlil, aký kontext mesta tam bol a ako bol prekazený tento projekt. Máme informáciu z okresného úradu z odboru školstva v Banskej Bystrici, že bol kontakt, či už telefonicky alebo osobne, aby sme tieto peniaze nedostali tým pádom, že keď som vám ja vysvetloval, ako je tá žiadosť postavená a ako je postavená odpoveď, tak my sme nekontaktovali žiadneho pracovníka, zamestnanca okresného úradu odboru školstva, aby si pozrel, že či sa jedná o mestskú telocvičňu, zrazu zistili, že je to mestská telocvičňa, že sa nevyužíva telocvičňa len na výchovno vzdelávací proces, kde aj iné školy využívajú napovednejšie vyučovanie. Takže tak. Môžeme bod interpelácie. Nech sa páči. Pán poslanec Petráš. Ešte som sa možno dorôzneval, ale v podstate to je interpelácia. Nejakým takým pôročným sledovaním námestia, ktoré už prevádzkujeme, po rozdaní som si všimol, že osvetlenie nám nefunguje, alebo teda dosť veľa lamp nesvieti. Hlavne sa mi uvidí na tých malých lampách, kde viem, že bol už počas kontrolných dní, ktorých som sa zúčastnil ja sám 9, tak tam bol problém, ktorý sa mal riešiť, ale mám pocit, že nebolo riešený. Chcel by som vedieť, že vlastne ako to je teda s elektrikou na námestí, či je to v poriadku, ak nie je to v poriadku, či to idem reklamovať a vôbec v akom stave je vlastne to námestie. Potom druhá vec, osvetlenie bojového stĺpu sa mi zdá dosť, neviem, aby sa to povedal, už na smiešne, že to napotené iba tie spodné, teda na svietené iba tie spodné časti. Tie lampy proste nie sú podľa mňa tak nasmerované na tom borovom strope, aby ten borový strop bol takou svojou dominantou toho námestia. Takže tiež sme na to dali podľa mňa nemalo peňazí na to, aby to svietilo tak, ako by to svietiť malo. Ale hlavne je by záhadové osvetlenie námestia, ktoré podľa mňa nie je úplne v poriadku a nie je celkom funkčné, ako by malo byť. Ďakujem. Budeš reagovať takrát? Číslo. Ďakujem. Nech sa páči. Pani Poková. Na minulom zasadnutí mestského zastupiteľstva som prečítala žiadosť obyvateľov Zámockého námestia, ktorí mali pripomienku k nefunkčnému grobovému vodovodu. Ja ďakujem pánovi Sikorajovi za vysvetlenie a pre vysvetlenie ostatných občania odpovedi dostali, ale bola adresovaná len na jednu z osôb, ktorá bola v zozname podpísaná a mali za to, že teda tá pani mala za to, že všetci dostali tú odpoveď, takže neinformovala ostatných obyvateľov Zámockého námestia, ako bola ich žiadosť vybavená. Takže je to vysvetlené, ďakujem vám za toto. Chcela by som sa opýtať pána vedúceho oddelenia technických služieb, že ako alebo kedy sa plánuje ešte dorobiť takú možno že kozmetickú opravu cesty v Bystrickej doline smerom k Vítovkám, ktorá sa asfaltovala a potom tam nejaké nedostatky vystali, takže ešte... My sme to dali ako reklamáciu, budúci čtvrtok, piatok by sa mala robiť cesta do novej školy, a Leterová ulica asfaltová, tak pri tejto príležitosti to až nezapravi. V rámci je tam. Ďakujem. Zároveň vyslovujem poďakovanie občanov bývajúcich za Grotom, kde mali cestu vo veľmi zlom stave, je tam už zalezená drň, je to zaasfaltované, takže sú spokojní. A tiež som rada, že sa podarilo zrealizovať opravy ďalšiu časť opravy Žendrovou, či už na Kolárovej ulici, alebo Matej v zároveň pána Friča. Chcela by som poprosiť, či dostaneme, či teda sa pripravuje plán zimnej údržby komunikácií a chodníkov. A už som to aj
ako to máte rozvolené. Proste, aby sa do tej kategórie, ktorá sa prioritne odhrňa, dostala aj cesta k domovu dôchodcov. Pravila som už v minulosti, majú problém, vidí tá cesta nepriazná, aby sa dostala sanitka do domova dôchodcov. Chcela by som veľmi pekne poprosiť nájsť spôsob, aby táto cesta bola priazná a aby sa sanitka dostala a teda aj ich auto, ktoré použili, aby sa tam dostala. A teda, či dostaneme plán zimej obrži. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči ďalší interpelátor. Nech sa páči pán Vyšková. Schvaľovali sme tu v Lani, predvani sa nepamätám, BZN-ko o deratizácii. Chcela by som sa opýtať, že či sa robila už nejaká námarková kontrola, lebo tam boli napísané poverené osoby, prípadne sa vtedy uvažovalo, že keď sa bude robiť kontrola protipožiarných opatrení a tak ďalej, či už sa nejaká námarková kontrola zo strany mesta robila z tohoto rezidenta. Dále by som chcela informáciu, pani primátorka Piatok na Kremnickom aeroportu povedala, že sa bude opravovať cesta pre druhú základnú školu, ak som to dobre pochopila, že v pondelok tam mali prísť mechanizmy, takže na toto by som chcela odpoveď. A tretia moja je prosba na pani inžinierku Mutňanskú pred našim domom, ale skôr tu, čo je C a D vchod, tam je taký, neviem, či to je striborná jedla alebo niečo také. Vidíte, možno teraz na jeseň opilať a tam úplne vyšší ľudia, keď idú aj takto aj skôr podnika, že vyšší ľudia, keď idú tady, ale takým vyložením ten kont, tam idú konáre na hlavu, že poprosila by som to zase skrátiť tam. Ďakujem to všetko. Ďakujem. Budete písomne reagovať? K tej ceste ešte Marian môže. Ja k tomu BZN, lebo to sme spracovávali my na výstave, len keď to ešte robila kolegyňa Malibetu životné prostredie, takže to si ešte nejako musíme vyhodnotiť, kto vlastne je nástupníkom, lebo od nás tá agenda odišla. Tak na to by sme povedali písomne, čo sa týka zratizácie. No a k tej oprave cesty pri základnej škole by som chcel informovať, preposlal nám regionálne správy cez mail pracovník, ktorý adresoval teda SAPKE, z ktorého sú už jasné určité veci. A síce teda je vysúťažené na jedný dodávateľ. V súčasnosti beží zákonná lehota, takže na pripomienkovanie alebo teda námietky voči verejnému obstarávaniu, bolo to nejakým priamým rokovacím konaním, dodávateľ by mal súvisieť. Nejakým takým spôsobom našli, že ten, ktorý pracoval na tom moste, že je to kvázi pokračovaním tej stavby, aby teda nemohol robiť nejakú veľkú súťaž, ale teda je vysúťažený, beží tá zákonná 16-dňová lehota, kedy môžu byť podané námietky, takže zmluva o dielo bude podpísaná 30. októbra, uplynie lehota, a hneď na 3.11. je teda plánované rozbehnutie prác, kde teda, a malo by to trvať do 21.11. teda zhruba 12 dní alebo koľko na realizáciu prác v dĺžke 113 metrov sa má rekonštruovať a vlastne tu chcem aj tak nejako informovať, vlastne tieto práce budú vykonané za úplne uzavierky podobnú technológiu, ako bolo robené tá komunikácia, keď sa robila od mosta po Malom námestí. A cestná premávka bude teda vedená obojsmerne po Prikyne cez Ekenterovú ulicu. S tým, že práve v tomto maili žiada presmerovanie autobusových spojov, ktoré na toto obdobie musí byť vedené cez Kremnické Bane a musí sa na toto obdobie vylúčiť autobusová zastávka, ktoré sú na trase cez Bystrickú ulicu. My budeme troška problém pri rekonštrukčných prácach na škole, možno na centre voda,
či je pripravená aj varianta. Zatiaľ pôjde teda zatiaľ do budúci po prikyňu obojstvenie premávka len osobné auta, nákladné vylúčime obojstvenie stavy, ktoré máme zabezpečené. A je pripravená varianta, ak by to nejako nefungovalo, že by sa na tom dobie používali samé semafóry na tejto ceste. Tiež sme ukončili požiadavku, ale si tak nejako v rámci tu musíme vyriešiť, aby sme zmenili ten nábeh, ktorý je vlastne na tú komunikáciu základ, teda medzi kinom a základnou školou, aby sa to objednalo ako komunikácia, ktorá sa neprechádzala cez ten okruhy. Proste určite tam zlepšiť tie parametre, ktoré sú, takže dúfam, že sa tá vec nejako pohľadí. Ďakujem pánu vedúcemu. Ešte oblasti sedačizácie verejných priestranstiev vykonávame ako technické služby a najviac spolu s Veoliou sme takú spoločnú vykonali, aby bola intenzívnejšia. Takže takto to je, čo sa týka verejných priestranstiev. Áno, to, tie sa robili aj zo zákona, aby ste ich mali v zákone, ale vlastne v tom väzeňu mali tam aj o spoločenstvách a všetko možno také, že čo boli. Ale tiež sa posielali na spoločenstvo, ktorý to pani Sedla školu zastrešovala a vlastne dali sa výzva všetkým, že dobre, v obdobie vienaj aj bolo také, že kedy to mali vykonať. Dobre, boli na to, bolo zorní, ale aj ostatní obyvateľia. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, pani poslankyňa Kozerová. Som rada, že exteriér domu smútku je už v akom takom poriadku, ale súčasťou tohto objektu alebo tohto prostredia sú aj 4 lavičky, ktoré sú momentálne vo veľmi zlom technickom stave a o estetickom zhľade ani hovoriť nebudem. Preto by som veľmi pekne prosila pána vedúceho oddelenia technických služieb, keby bol taký láskavý. A napriek tomu, že vám zobrali peniaze na rok 2015, som si všimla, že na lavičky vám tam škrtli niekoľko. Ja by som vás napriek tomu veľmi pekne poprosila, keby ste urobili všetko preto, aspoň 3 tie lavičky sfunkčnili alebo dali nové, lebo každý z nás, ktorý toto prostredie navštívil, uzná, že sú tam nevyhnutné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ešte do bodu interpelácie. Ak nie... Áno? Ja by som nemám interpeláciu, ja by som mal takú prosbu na poslancov, ak je už teda všetko. Ak už nikto nič nemá. Takže ak nikto nič nemá do bodu interpelácie, či pani poslankyňa Popová? Ja by som mala taký návrh pre poslancov mestského zastupiteľstva, keďže v Nové Dry máme posledné mestské zastupiteľstvo a končí sa volebné obdobie, že či nezvážime a nepozveme členov komisie neposlancov a za ich prácu štvoročnú v zastupiteľstve im symbolicky nepoďakujeme na pôde mestského zastupiteľstva. Takže chcela som toto návrhnúť. Ja si myslím, že neviem, či má niekto proti takémuto návrhu nie. Ja si myslím, že to zaslúžia. Hádam, by bolo dobré, aby ste si po tej linke svojí predsedovia komisii. Môžem to spraviť, až to spravím. Spravím to ja Dobre, takže môžeme ich pozvať všetkých členov dobrej komisii na budúce zastupiteľstvo. Takže, ďakujem vám všetkým za vašu aktívnu účasť a týmto vyhlasujem, že zastupiteľstvo za ukončené.